svätý Izak Sýrsky hovorí: Neprestajne sa karhaj, o brat, a hovor: Beda ti, biedna duša, tvoje oddelenie od tela je na blízku. Prečo sa dnes raduješ z toho, čo tu zanecháš? Maj na zreteli to, čo leží pred tebou. Zastav sa a uvažuj, aké veci si vykonala a akým spôsobom, o aký druh veci išlo, čím si naplnila uplynulé dni svojho života, alebo kto prijal námahu tvojej námahy, kto bol potešený tvojim zápasom. Na čie pole si sa nechala najať a kto ti vyplatí mzdu v čase tvojho oddelenia od tela. Skúmanie života z pohľadu našej smrteľnosti sa ako refrén objavuje v učení svätých otcov. Ich úmyslom nie je vyvolanie strachu, ale zaostrenie pozornosti na najdôležitejšie veci nášho života. Toto asketické cvičenie môže mnohým okamihom nášho života, ktoré by inak uplynuli bez užitku, dať veľkú hodnotu. Myšlienka na smrť dáva veci do novej perspektívy. Nutí nás zvažovať, či veci, ktoré konáme, majú efekt na našu večnosť. Či sú milé Bohu, alebo sa nimi snažíme zapáčiť tomuto svetu. Toto cvičenie nás vedie k poznaniu, či slúžime Bohu alebo svetu. Svätý Izak Sýrsky očakáva, že toto skúmanie nášho života prinesie na povrch mnohé naše pochybenia. Preto nás nabada k pokániu. Hovorí: Zmáčaj svoje lica plačom svojich očí, aby Svätý Duch na tebe spočinul a umyl ťa od špiny hriešnosti. Uzmier svojho pána slzami, aby ti prišiel na pomoc. Obrať sa k Márii a Marte, aby ťa naučili truchliacemu plaču.